Ahojte, tu Laura dneska. Kuky s nami nepôjde na toto dobrodružstvo. Dneska ideme teda pozrieť možno nového člena rodiny, malinkú princeznu. Takže idem ja teraz po moju kamarátku, ktorá sa ochotne pridala na toto dobrodružstvo so mnou, kde sa určite stratíme, zablúdime a budeme parkovať minimálne pol hodinu. Takže idem teraz po ňu a vidíme sa o chvíľu. Ja som už naložila Simču, boli sme zatiaľ na pumpe, kde sme mali natáčať, ale nenatáčali sme, úplne sme to zabudli. Natankovala som, mala som ísť zaplatiť tankovanie, kúpiť ubývanie auta a diaľničnú. Zabudla som diaľničnú, tak som sa potom vrátila, jak som odviezla auto pred umývarku. Pred umývarkou sme šaškovali asi pol hodinu, ako nalepiť tú diaľničnú. Pýtali sme sa aj u Jona okolo. Nech to dopadlo, dúfam, že je to dobré. Už to neriešime, nejde to viac odlepiť. Je to pravo dole, takže by to malo stačiť. Potom sme utekali do parku, kde sme museli vložiť peniaze do banky a kúpiť si niečo na jedenie. Ja mám tu. A teraz už dávame teda do navigácie finálnu destináciu a vyrážame a za hodinku sa vám hlásime. Zistili sme, že asi nemáme dáta. A že nemáme mapu. Máme iba kocky. Máme, akože odpočítava nás to, ale máme iba kocky a nejakú šipočku. Nevieme, kam ideme. Dúfame, že trafíme. A odišla si pekne na miesto.